Takže čaute ľudia, moje meno je Genius Pro TV a dnes som si pre vás pripravil jednom videjku, už konečne vo videjku, lebo sa mi veľmi chcelo natáčať a nevedel som o tom, o čom, akurát toto pozeral zo školy, ak náhodou vtedy vydám to videjko, počujte aj na mojom hlasi, že ma boli hrdlo, plus mám ešte krče, nosím šiltovku teraz, dobre? Je to jedno. Ak náhodou volá-kto klikne na toto videjko like, tak budem rád, a nie, tak nevadí. V tomto videjku si povieme o mojich armor veci, alebo jak. Začneme prvým. Fakt. Teraz muselo prísť auto. No, pred neviem koľko mi to nemohlo prísť. Nevadí. Tieto guličky sú to Elite Force 5000 kusov premium. Neviem, či sú to bio guličky, ale fakt. Pozrite si Dušanové video, Duklokové. On tam normálne vysvetlil fakt, že fakt si nekupujte tie guličky, tie čínske na trhoch, čo si kúpite guličku za 15 eur, ktorá je železná. Poďme k tomu, ktorý si fakt kúpili na tom, ako ja som na to doplatil veľmi na hovno. Tak som vyšiel tam, kúpil som si tú guličku, to je taký mini príbeh. Dobre, doma sa mi dosrala, ja že, aké to má vnútro. Rozoberiem zbraň, teraz nejdem, ale nie takto, musel som to ošrobovať. Ošrobujem, je to ako plech. Je to hrubší, ale nie je to ako tento kol, lebo tento je fakt real. Napríklad, ak tu mám nožnice, tak vám to môžem aj ukázať. Vidíte? Tak si fakt nekúpujte. No, sú to silné guličkovky, ale nie je to ten originálny. Ak sa na toto pozrieme, musím vybrať guličky. Aj zorník. Počkaj. Rozoberiem mu. Dobre, tak to vyzerá. To som už robil také videjko, nejdem vám hovoriť, čo je kde. Naťahovačko, hej. Je to fakt real, hej. Nie je to fake, lebo tam je určite fake. Lebo toto je pevnejšie. A tento plast. Asi toto je tu plast a tak. Ale toto je tu fakt železo. Aj mám oné zachytnutý zase. Ale chcel som vám natočiť videjko, no aspoň viete, že aj keď som chorý, mám natočiť videjko. No. Tak tomu. Prvé, nekupujte si fakt tie guličky na trhoch alebo v čínskom onom, lebo tak vám dosejú pištol. Sú zdeformované, niektorú má polovicu a tak. A druhá vec je táto. Som to dostal, myslím, v nedeľu. Vyzerá takto. Troška sa to podobá na čo to je? Bowie Knife CSK. Neviem prečo. Nie je to Bowie. Je to Extra Premium. Stojí to v obchode 11, alebo na internete 11, neviem koľko. Je to pekný nož. Neviem ešte, čo mám tomu dať. Nie grip, tento oný. Čo držíte, je to zo plast plus voľaká guma. Voľačo také. OK. A potom tu máme takže ešte raz, nekupujte si tie guličky, ak chcete si fakt kúpiť normálnu zbraň, choďte na Komando.sk alebo na Katus, tam sú fakt dobré aj manuálky, aj plynovky, takže tak. Keď som to položil, nevidno, že položím takzvané fake airsoft, ale tak. Potom tu máme Hirdis toto. M41,
má svetlo, prepáčte, svetlo dosť silné. Asi ho prefarbím na čierne, neviem, napíšte do komentárov, ako by to vyzeralo takto, alebo na čierne. Zásobník, ako ste mohli vidieť v tom videjku, sú to fake, ale vyzerá to, ak by tam boli náboje. Dobre, má aj oné poisku, pretože oné no fire. Toto sa dá dať dole, ale som tam dal pásku, aby sa to nedalo dať dole. A toto dáte dole. Máte menšiu a lepšiu. Dobre. Teraz alebo nie. V budúcom videjku si spravíme test. Nebude to vonka, prepáčte, nebude to vonka videjko, ale bude to vnútri, asi tuto mojej izbe. Skúsim to tak robiť, že zavriem okno. Takto. Tak, hej. A zaťahnem záslonu a dám tam kartón. A skúsime streľbu tejto zbrane aj tieto berety. Že made for Umarex. Takže nie je to čínske, že tu máte. Tak, dobre. To som vám všetko ukazoval. Nejdem vám to všetko ukazovať. Dobre. Ak sa vám videjko páčilo, dúfam, že hej, neviem, napíšte do komentárov, alebo dáte na to like, hocičo. Tak a vy ste chceli vidieť takéto videjko, že rozprávam troška takýchto vecí, že na Airsoft alebo tak, dáte vedieť do komentárov. Ja si idem vyfúkať, no. A čaute.